Staroveká Olympia je matkou olympijských hier. Prostredie, v ktorom sa mesto zapálenia ohňa nachádza, ponúka svojim návštevníkom množstvo histórie a pocit, že sa aspoň na chvíľu cítia ako pred stovkami rokov. Zrodenie olympijských hier je stratené v hmlách času, ale konvenčne prvá olympiáda je datovaná z roku 776 pred našim letopočtom. Prvé moderné olympijské hry sa konali v Aténach v roku 1896. Od tej doby sa konajú každé 4 roky v inom meste po celom svete. Nachádzame sa priamo v štadióne v Olympii, kde sa dnes 10. mája 2012 začnú letné olympijské hry. Na začiatku každej olympiády sa koná v posvätnom háji Altis v Olympii zapálenie plameňa, ktorý odtiaľ putuje na štadión, kde sa budú hry konať, čo symbolizuje prežitie starovekého ducha súťaže. V starovekej Olympii sa 10. mája zrodil oheň pre novoveké hry 30. olympiády v Londýne. Slávnostný ceremoniál prebehol podľa zaužívaného obradu. Ženy odeté v bielých antických rúchach predviedli tradičný tanec a následne na to oheň zapálila v úlohe hlavnej kňažkyne herečka Ino Menegakijová. Pochodeň odovzdala prvému členovi štafety, plavcovi Spirosovi Gianotisovi. Väčšina zúčastnených bola na ceremónii po prvýkrát a nás zaujímalo, aké boli ich pocity. This was our first time in Olympia and the Olympic fire was great. I was so excited to be here and because this is something that happens in every 4 years and we were so lucky to be here this year. Okay, I like ceremony. It was really good. Η τελετή ήταν πολύ όμορφη. Οι αίριες χορέψαν πάρα πολύ καλά. Η χορογραφία ήταν συγχρονισμένη. Ceremónia sa nachádza v Grécku, ale my sme tu stretli aj niekoľkých Slovákov. Chalani, ako sa vám páčila dnešná ceremónia? Veľmi sa nám to páčilo, bolo to super. Sme tu poprvýkrát a cítime sa, že sme súčasťou olympijských hier. Olympia! Ceremónia skončila, vidíme sa o 4 roky. Pre Mediamateku Martina Maretová.